Dnes tu mám pre vás nádhernú veľkometražnú nehnuteľnosť. Jedná sa o trojizbový byt s prenádherným výhľadom na Dunaj. Kresánková ulica. Toto nie je ulica plná ruchu, je to adresa, ktorú poznajú len tí, ktorí tu žijú, je to tzv. Skrytý klenot Bratislavy. Prečo si ju miestni tak strážia? Pretože je to ideálna lokalita pre krásny a pokojný život s rodinou. Tu sa spája ticho a bezpečie prírody s rýchlou dostupnosťou do mesta. Zabudnite názov, tu vás každé ráno prebudí len pokojný výhľad na Dunaj a vzdialené rakúske brehy. Ste pripravení na rodinné výlety? Ste len pár krokov od ramena Dunaja, ktoré je perfektné na popoludňajšiu cyklistiku. A hneď za domom začínajú svieže lesy ako stvorené na prechádzky s deťmi. Kresánková je stvorená pre vás, pre vaše deti, pre váš pokoj. Je to domov, kde nájdete ten pravý balans medzi prírodou a životom v meste.